Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za možnosť mať túto prezentáciu. Moje meno je Soňa Balochová, pracujem pre francúzsku firmu Serge Ferrari, ktorá je výrobcom kompozitných materiálov. A téma mojej prezentácie je trošku vás inšpirovať, čo sa dá urobiť v historických budovách, a budeme hovoriť o jednom projekte pod názvom Castello Lambertini v Taliansku, kde naozaj je spojenie moderného riešenia inovácií s históriou ako takou. Začneme niekde od začiatku. Takže Castello Lambertini je stredoveký hrad na sever Talianska nedaleko Ferrari, ktorý bol postavený ako nejaká vojenská pevnosť. V 15. storočí sa stal sídlom rodiny Lambertini, to je názov, a dodnes vďaka zachovalým, pekným, impozantným interiérovým priestorom, krásnej záhrade slúži verejnosti, či už na nejaké koncerty alebo výstavy. V roku 2012 sever Talianska postihlo zemetrasenie, ktoré zničilo tento objekt a hlavne, teda poškodilo a zničilo väžu s hodinami. Na tom prvom obrázku ju vidíte, na tom druhom teda ju nevidíte. Bola úplne poškodená. V roku 2020 sa rozhodlo, našiel sa investor, ktorý začal rekonštrukciu tohto objektu, ktorá trvala 3 roky. Tá rekonštrukcia tohto historického hradu bola zverená do rúk architekta Gianpaolo Rubin, ktorý si prizval interiérovú architektku Samanthu Gessi. Cieľom bolo jednak zrekonštruovať, na novo postaviť tú väžu s hodinami, ale aj zmodernizovať tieto priestory. A toto je výsledok. Toto je vlastne na novo postavená väža s hodinami. A keďže hovoríme o slnečnom tienení, tak dúfam, že ste si všimli tie okná s nejakými roletami, s nejakým tienením. A na to tienenie, o tom tienení chcem rozprávať. Ja som sa tak trošku farebne zladila, dúfam, že ste si to všimli. Áno, to boli jediné šaty, ktoré ako tak pasujú k týmto screenovým roletám. Všeobecne mali sme veľké šťastie, ja trošku nadviažem na tú prezentáciu, ktorá tu bola predo mnou. Mali sme veľké šťastie, že architekt naozaj riešil slnečné tienenie v týchto priestoroch, ktoré aj napriek tomu, že sú to nejaké staré kamenné múry, predsa len zmenou klimatu je potrebné riešiť tú energetickú bilanciu budov v dnešnej dobe. To je jedna vec. A druhá, ja by som rada nadviazala, že slnečné tienenie má aj funkciu regulácie svetla ako takej. Takže poďme sa pozrieť na to slnečné tienenie. Vidíte len na tomto jednom múre, vidíte, s akými problémami sa stretával jednak architekt, ale aj firma, ktorá sa podujala realizovať toto slnečné tienenie. Je to náš veľmi známy a veľký zákazník, firma Resende zo severu Talianska. A všimnite si, že už len tu máte 2 rôzne okná, ktoré boli výzvou. Ako zrealizovať to tienenie. Aký typ tienenia vybrať. A tam sme prišli my s našou screenovou látkou, s modernými screenovými roletami a vybrali sa screenové rolety s látkou Soltis 92. Je to materiál, ktorý v našej kolekcii má veľkú farebnú škálu. Preto prvá voľba padla vlastne na ten tehlovo-červený odtieň, ktorý dokonale harmonizuje s tou starou budovou. Ďalšou výzvou bolo, ako umiestniť, kde umiestniť tie rolety. Toto je častý problém práve v historických budovách. Niekde je možné umiestniť v exteriéri, ako napríklad tu. Niekde to nie je možné. Z rôznych dôvodov je nevyhnutné umiestniť práve do interiéru tú tieniacu techniku. A práve Soltis 92 umožňuje použitie tej istej látky tak v exteriéri, ako aj v interiéri. Na celej budove sa nachádza viac ako 130 okien, ktoré bolo potrebné zatieniť. Samozrejme, všetky boli na mieru vyrobené.
ale išlo o to, aby nejak spolu harmonizovali. Či už tie exteriérové alebo interiérové. A veľkou výzvou boli aj okná, ktoré boli v dnešnej dobe už netypické. S tým sa dá pri historických budovách stretnúť veľmi často. Napríklad okná s lomeným oblúkom. Ako rieši tienenie v tomto prípade. Samozrejme, že náš zákazník si s tým poradil a výsledkom je vlastne členenie tejto rolety. Jedna časť, ktorá je fixná a jedna, ktorá je rolovacia. Takže toľko k tomu, ako to vyzeralo. A tu je výsledok, ktorý naozaj naznačuje, že aj moderný tieniaci prvok, napríklad skrínové rolety, ktoré nie sú až tak staré, oproti okeniciam alebo nejakým markízam, je možné zasadiť do historickej budovy a výsledkom je dojem, ktorý umocňuje práve tú historickú hodnotu daného objektu, ale spĺňa napríklad energetickú bilanciu, ktorá je požadovaná. Takže to slnečné tienenie neslúži v tomto prípade len na reguláciu teplného komfortu ako takého, ale aj reguláciu svetla. V mnohých objektoch historických, teraz nebudem sa zameriavať teraz na bytové domy, ale aj na napríklad galérie, ktoré sú často umiestnené v historických budovách a tam je nevyhnutné, aby tá regulácia svetla bola na vyššej úrovni ako v iných prípadoch. Pričom samozrejme je potrebné brať do úvahy možnosti, ktoré tá tieniaca technika poskytuje a tá energetická hodnota, ten teplný komfort je stále viac a viac spomínaný tak v verejných priestoroch ako v súkromných. Tu som zvolila vlastne tieto dva obrázky práve preto, aby bolo vidieť, aká je výhoda tých skrínových roliet. Keď tieto skrínové rolety sú plne funkčné, to znamená zatiahnuté, zostáva tam vizuálny kontakt s okolím. To znamená, že vy môžete vidieť vonku, ale aj opačne. Dostáva sa dostatok denného svetla do interiéru a nie je potrebné svietiť. V tomto prípade vy vidíte, že tá vrchná časť toho lomeného oblúka okna je fixná a tu je vlastne tá rolovacia časť. Dnes, v dnešnej dobe, určite sa stretávate so skrínovými roletami skôr v riešení zipového systému. V tomto prípade zvolili vlastne ovládanie s lankami. Ako sú tu bočné lanka, nie zipový systém. Takže trošku o tom skríne, o tom, čo ja viem asi naviac rozprávať, a to je skrínová látka Soltis 92, ako som spomínala, je mikroperforovaný, to znamená, je to sieťovina, ktorá má, ak je umiestnená v exteriéri, dokáže zablokovať až 97% teplnej energie. A to je hodnota, ktorá je relatívne vysoká, s ktorou treba počítať pri tej teplnej bilancii. Nehovoriac o tom, že zablokuje to teplo, ale v tomto prípade aj reguluje svetlo, ktoré sa dostáva do interiéru. To znamená, že ak je plne funkčná, je zatiahnutá, stále sa dostane do interiéru dostatok svetla, pričom vy môžete vidieť smerom von. Soltis 92 sa vyznačuje práve tým, že je veľmi tenký a ľahký. Metr štvorcový tejto skrínovej látky má nejakých 420 gramov. A hrúbku má 0,45 mm, menej ako pol milimetra. Prečo to spomínam? Práve v súvislosti s historickými budovami. Veľmi často sú tam rôzne typy obmedzení. Napríklad kvôli statike, kvôli priestoru. A práve táto skrínová látka umožňuje použitie celého systému, ktorý bude mať nižšiu hmotnosť ako iné typy, ja neviem, okenice, markízy a podobne, ale aj priestorovú, tým, že je veľmi tenký. Aj napriek tomu je to taký, nazvime ho, maratónsky pešec, to znamená, je tenký, ľahký, ale veľmi pevný a odolný. Čo sa týka tej farebnej škály, ja som spomínala, že naozaj v špeciálnych prípadoch je možné si vybrať farbu, ktorá dokonale ladí alebo zodpovedá predstavám architektov a dizajnérov.
Máme tam aj niekoľko prevedení, kde na jednej strane je tzv. Alumíniová vrstva. Prečo? Často nie je možnosť umiestniť tú screenovú roletu do exteriéru, dávajú do interiéru. A práve v interiéri, v prípade, že tá hliníková alumíniová vrstva je otočená smerom k slnku, reflektuje, odráža väčšie množstvo teplnej energie. To znamená, že tá energia zostane medzi tou roletou a tým oknom a nedostane sa až tak do interiéru. Je to taká pomôcka, ako vylepšiť tú energetickú bilanciu, ak je naozaj nevyhnutné umiestniť ju v interiéri. Máme 7 farieb, tzv. Blackout. Blackout znamená, že neprichádza svetlo cez ten materiál. To znamená, že tú sieťovinu, tú screenovú látku, dáme tam ešte jednu vrstvu PVC. A to je v prípade, že napríklad poznáme realizácie v rôznych priestoroch, rôznych galériách, ktoré sú v historických budovách, kde niekde potrebujeme práve zamedziť tomu, aby sa denné svetlo dostalo na tieto, ja neviem, vystavené exponáty. Takže aj takéto materiály nájdete v tejto kolekcii. Verím, že tí, ktorí budú mať záujem, sa zastavia a uvidia tieto materiály na mojom stránku, ktorý je vzadu. Pripomínam, že Soltis 92 je jeden, myslím, že je relatívne známy a často používaný materiál u našich zákazníkov, ale nie jediný. V našej kolekcii nájdete viacero druhov, jednak screenových látok, screenových v zmysle perforovaných, ktoré sú určené do exteriéru, máme špeciálne materiály určené do interiéru, ktoré majú pridané hodnoty, napríklad povrchovú úpravu na likvidáciu baktérií a vírusov, alebo majú akustickú absorpčnú vlastnosť a podobne. V našej kolekcii nájdete aj materiály, ktoré nie sú perforované, sú v vode nepriepustné a používajú sa na iné typy tienenia. Nejaká nová verzia, nazvime to, tých baldachimov alebo velumov, ktoré ste videli na tých fotografiách z rímskeho kolosea. Takže, iba v krátkosti, keďže to už nebola téma tejto prezentácie, by som vám rada ukázala aj iné projekty, ktoré boli realizované v rámci nejakého historického objektu s našimi materiálmi. Teraz sme vo Francúzsku. Toto je nejaký chateau. Gros de la Rose. Gros de la Rose nie je zaujímavý ani tak týmto tienením ako dobrým vínom. Ale v rámci toho chateau riešili nejakým spôsobom. Vidím, že som zaujala aspoň niekoho, keď nie screenovými roletami, tak aspoň víno. Ale naozaj je to pravda, ak si to dáte do Google, dostanete informácie o víne. Nie, ale naozaj. V tomto chateau riešili prestrešenie terasy. Všimnite si, že je to veľmi zaujímavý, krásna budova, historická. Ako riešiť to prestrešenie tej terasy? Na to poslúžil práve Soltis Proof 502. Je to materiál, ktorý je plný, to znamená neprepúšťa vodu, to znamená chráni nie len pred slnkom, to znamená, že tieni, ale aj pred nepriaznivým počasím. A takto to vyzerá pri inom osvetlení. Toto je východ slnka. Musíte uznať, že je to zaujímavé. Aj takto sa to dá riešiť. Samozrejme, mohli tam dať nejaké slnečníky nejakého pivovaru, ale myslím si, že toto je pridaná hodnota, ako aj nové formy tienenia môžu zvýrazniť historickú hodnotu nejakých objektov. Aby sme nešli až tak ďaleko, alebo do takých exotických krajín, aj keď možno to je tiež exotika. Na Slovensku, na východnom Slovensku v Bardejove je vodná priekopa, ktorú dnes používajú na rôzne kultúrne podujatie, je to sezónna záležitosť a v sezóne tam potrebovali vyriešiť nejaké prestrešenie, tienenie práve toho pódia. A na to využili takýto typ membrány. Tam už bolo potrebné použiť nejaký pevnejší materiál, preto je tam vlastne materiál z kolekcie pre membránovú architektúru a je tam Flexlight 902 a toto je vlastne iný pohľad, ako môže vyzerať tienenie v historických budovách.
Niekedy sa netreba báť spojiť históriu s modernou technológiou. A teraz vám ukážem ešte niečo, čo nesúvisí s tienením, ale naozaj s históriou. Toto je veľmi zaujímavý objekt, ktorý som chcela zdôrazniť to, čo som teraz povedala. Ide o kláštor, obrovské historické budovy v meste Dargon v Nemecku, kde túto jednu časť, ktorá patrila kostolu, dnes sa používa ako koncertná sála. A v týchto priestoroch museli vyladiť akustiku. Tá akustika musela zodpovedať tomu, na čo sa ten priestor používa. Potrebovali tam dosiahnuť správny pomer rezonancie, ozveny. V tomto prípade výpočtom sa zistilo, že je potrebné znížiť echo, teda čas dozvuku v tomto priestore. Ako to vyriešiť? Použili vlastne takisto skrínový materiál, ale je to špeciálne veľmi husto tkaný, je viac uzavretý. A my sme zistili pri tomto materiáli, že má veľmi dobré akusticko-absorpčné vlastnosti, pohľcuje zvuk. A aby to riešenie, mohlo to byť úplne len natiahnutý kus látky, ale tým, že sa zvolila v tomto prípade takáto membránová štruktúra, ktorá evokuje práve tie vysoké klenby, ktoré sú v týchto historických priestoroch, ako sú kostoly, kláštory a podobne, dáva to tomuto priestoru moderný look v rámci tých starých stien, ktoré tam sú. A ja dúfam, že ste aspoň takto nadšení týmto objektom ako ja. To sú iné pohľady. A naozaj, ak sa citlivo spojí moderné, inovatívne riešenie s historickými budovami, môžeme dosiahnuť splnenie tých cieľov, či už ide o tepelný komfort, reguláciu svetla a podobne, a vyzdvihnúť, podčiarknúť tú historickú hodnotu budov, ktoré máme. Z mojej strany je to všetko. Ale ja verím, že nejakým spôsobom vás to zaujalo a že navštívite naše webové stránky www.sergeferrari.com, kde nájdete okrem iného napríklad Soltis Virtual Tour, kde môžete sa prejsť vlastne nejakými objektami a vidieť použitie rôznych typov látok na rôzne účely, alebo Soltis konfigurátor, ktorý slúži presne na tieto účely, aby pre daný objekt sa vybral správny typ materiálu Soltis. Z mojej strany je to všetko, ďakujem veľmi pekne.